Ahoj, dnes som si pre vás pripravila rýchly recept na nepečenú kokosovú roládu. Zoznam všetkých potrebných surovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnite tak, že rozdrvíte sušienky, ktoré zalejete vodou a vypracujete cesto. Naplň pripravíte zmiešaním kokosu a cukru z mascarpone. Potom si stačí pripraviť kúsok fólie, ktorý posypete kokosom, pridáte cesto, prikryjete ho druhou fóliou a rozvaľkate ho. Tak na cesto naneste plnku a zrolujte. Takto pripravenú roládu dajte do chladničky aspoň na hodinu, ale najlepšie cez noc. Pred servírovaním ju môžete ešte posypať kokosom. Ak sa vám video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo mi dajte vedieť v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa ideme pri ďalšom videu.